Svoju kandidatúru oznámil Lohyňa na tlačovej besede. Podľa neho sa Prievidza v posledných rokoch uberá nesprávnym smerom a navodzuje sa tu atmosféra akejsi permanentnej občianskej vojny. Na základe výsledkov volieb do vyšších územných celkov sa rozhodol uchádzať sa o miesto primátora okresného mesta. Výsledky zabudsky dopadli relatívne dobre. Aj v meste Prievidza ľudia, občania, s ktorými som sa potom bavil, že čo ďalej, tak cítim tú podporu, že som sa rozhodol kandidovať. Lohyňa chce začať pracovať na zveľaďovaní mesta a vrátiť na tváre Prievidžanov úsmev, pohodu a spokojnosť. Volebný program zatiaľ nezverejnil. Predstaví ho na budúcej tlačovej konferencii. Ako však uviedol, napríklad na vybudovanie obchvatu Prievidze by sa vedel dohodnúť s bojničanmi do 5 minút. Bolo to obrazne povedané a samozrejme, že tá dohoda s ľuďmi alebo s primátorom Bojnici treba sadnúť a riešiť túto situáciu. Hlavne keď prechádzate cez mesto, viete, ak to všetko je, sú zápchy, všetko treba riešiť. A s týmito ľuďmi si treba sadnúť a riešiť tú situáciu. Jozef Lohyňa svoju kandidatúru do komunálnych volieb ohlásil ako prvý. Viedli ho k tomu skúsenosti zo župných volieb. Kde sme mali málo času, málo priestoru bolo na to. A bol to taký šibeničný termín, ktorý vznikol v tom čase a bolo málo priestoru na to, aby sme stihli všetko, čo sme si prijali do vúcky. Tak sme sa teraz toho poučili a oznámili sme to teraz. Niekdajší majster sveta v zápasení zároveň odštartoval petíciu občanov na podporu kandidatúry na pozíciu primátora Prievidze. Zatiaľ je jediným, kto oficiálne ohlásil svoju kandidatúru. Predseda okresnej organizácie najsilnejšej politickej strany Smer, sociálna demokracia, Vladimír Jánoš, to považuje za prejav jeho slobodnej vôle a rozhodnutia, pokiaľ spĺňa zákonom stanovené podmienky. Čo sa týka našej politickej strany Smer sociálna demokracia, samozrejme, že sa touto otázkou intenzívne zaoberáme vzhľadom na to, že komunálne voľby budú v závere tohto kalendárneho roku 2014. Ale i napriek tomu si myslíme, že ešte zverejnenie mena nášho kandidáta chvíľku potrvá, pretože zvažujeme všetky za a proti a vyberáme z určitej množiny možných kandidátov na post primátora mesta Prievidza. Ako uviedol týždenník My, Horonitrianske noviny, aj ostatné politické strany a hnutia sú vo vyjadreniach, koho postavia na post primátora mesta, opatrné. Rovnakým spôsobom reagovali aj týždenníkom oslovení možní kandidáti na túto funkciu. Súčasná primátorka Prievidze, Katarína Macháčková, otázku volieb zatiaľ nerieši. Považuje to za predčasné. Myslím si, že našich obyvateľov teraz zaujímajú prezidentské voľby a považujem to za úplne prirodzené. Čiže ja sa v tomto období sústredím predovšetkým na prácu. Na klasický výkon práce primátora a snažím sa samozrejme presvedčiť obyvateľov, že tú dôveru, ktorú mi dali, som si zaslúžila. Budem sa uchádzať o túto dôveru aj ďalej. Určite áno, keď príde vhodný čas. Katarína Macháčková sa mieni o primátorské kreslo uchádzať ako nezávislá. Rovnako ako v roku 2010 postaví aj svoj tím ľudí, ktorí sa budú uchádzať o poslanecké posty.